Kamoši, čaute, vítajte vo finále hry o tehly. Spoločne s Fanrádiom sme už vyžrebovali štyroch finalistov a dnes ide do tuhého. Prvý a druhý a tretí vypadnú postupne v jednotlivých disciplínach, ale dnes vyhráva každý. 300 eur finančná hotovosť pre každého, no absolútny víťaz získava tehly, plný kamión Poroterm v hodnote 5644 eur aj 80 centov. Hneď prvá disciplína je, kde budeme drepovať s tehlami a dáma Otília bude mať trošku ľahšiu tehlu. Uvidíme, ako to dopadne. Ideme do toho! Všetci majú 60 sekúnd, ten, čo spraví najmenej drepov, prehráva. A teda získava ale 300 eur. 3, 2, 1, teraz! Máme to tu, 60 sekúnd za nami, úsmev nik z tváre nestratil, výsledok veľmi tesný, ale predsa len jeden musí vypadnúť. 48 bolo najmenej drepov, čo spravil jeden z nás, ale aj tak, to znamená, že získava 300 eur finančnú hotovosť od spoločnosti Wienerberger. To meno, ktorý vypadáva a nepostupuje ďalej, je Tibor. Zatlieskajme mu. Gratulujem, 300 eur od spoločnosti Wienerberger, aj tak dobre, nie? Díky. Nedrepujem, takže pre mňa to bolo za trest. Ale však úsmev máš teraz. Tak sa smiem. To bola prvá disciplína, my ideme na druhú, v nej musia poskladať roh z tehál. A čo najjednoduchšie a čo najrýchlejšie. Tí dvaja, čo postavia prvý roh, postupujú do finále. Druhá disciplína, Otília, Marcel, Marek, 3, 2, 1, poď! Bohužiaľ, úplne posledná, alebo posledný, zložil tento roh. Otília, ale zatlieskajme jej. Gratulujem, vyhrávaš 300 eur od spoločnosti Wienerberger a som rád, že si sa zapojila. Ja ďakujem. Ďakujem, ahoj a ideme na ďalšiu, poslednú finálovú disciplínu, kde spravíme domino z tehál. Na záver, úplne na konci, budú dve tehly. Jedno bude Marcel, druhé bude Junior a som zvedavý, že ktorý z nich dvoch vám donesie potom kamión plný tehál Poroterm v hodnote 5644 eur aj 80 centov. Tretia disciplína pred nami, Marcel a Marek, poďme na to. Z 10 tehál teda musia spraviť domino, Marcel a Marek sú veľmi zapálení, preto tak uvidíme, že ktorý z nich vyhrá. Kamaráti, 3, 2, 1, poď! Tak máme to tu, domino, pozri sa. Marcel, ty si to poslal opačným smerom, kamarát. Ale Junior, pre teba výzva, že vyložíš Marcelovi celý ten kamión. Plný tehal Poroterm v hodnote 5644 eur aj 80 centov. Gratulujeme, ešte raz si zatlieskajte, prosím. Do poslednej chvíle naozaj napínavé. Dokonca to jemne vyzeralo tak, že Marcel, prehráš ty. Bol to napínak pre teba? No bol, však som bojoval do poslednej chvíle. A vidie to aj na tebe, aký si teraz zadýchčaný. Kam pôjdu tieto tehly? Tak ako som písal, tak čakám na stavebné povolenie, takže využijem ich pri stavbe domu. Dobre, celý kamión by mohol stačiť, budeme ti držať palce. Vyložíš si to sám, alebo potrebuješ našu pomoc? No, za posilovanie si, tak si to vyložím sám. Hej, tu si sa už rozcvičil preca. Takže takto to vyzeralo, hry o tehly. Naša súťaž s Fanrádiom a so spoločnosťou Wienerberger. Ďakujeme veľmi pekne. Marcel, tebe gratulujeme. A môžeš si víťazoslavne ešte zodvihnúť túto tehlu. Však nemáš toho dnes dvíhania veľa, nie?